Je to ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 3 napovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Kto je autorom knihy Báječná léta pod psa? Michal Vivek. Vzducholode s nosnosťou 25 tón musia preniesť náklad z bodu A do B. Koľko vzducholodí poletí? 15 plus 13 je 28, plus 11 je 39, 49, 51, 55, 63, 72, 75, 3 vzducholode, pretože 75 deleno 25 je 3. Koľko mi chýba do striebornej? 18 bodov. Doplniť číslo. 12. 3x2 je 6, 2 je 12, 5x2 je 10, krát 3 je 30, to nie je. Možno, že bude rozdiel medzi domom nadol a nahor. Nadol to môžeme násobiť, to pasuje všade a keď ideme nahor, tak to budeme ščítovať. Vychádza 9, vychádza 6 a 4 je 10. Koľko nul má miliarda? 9. Koľko trojuholníkov vidíte? No, veľký trojuholník. Potom tento druhý veľký. Tretí veľký. Tri veľké. Potom trojuholník je aj tu. Štvrtý. Piatý. Šiestý je takto. Je to ešte nejaký iný. Šesť. Ideme na tie malé. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ako to, že 22? Keď najmenšie je 26 k tomuto. Dodáme 26. Nie. Dokonca 27 ich tu je. No a keď som zabudol. Tuším 27. No dosť som ich musel zabudnúť. No 27. Ktorý štát zemepisne nepatrí medzi ostatné? Tonga, Nauru, Kiribati, Tuvalu, Malawi. Mala by mi sa mi zdá byť niečo s Afrikou, takže 5. Dobre. Vo filme Marečku podajte mi pero sa učil herec Jiří Sovák báseň Jak lvové bijem o žiže. IRDA, infračervený port. Ktorý hrad bol postavený z kociek. Žlté pasuje, červené pasuje, zelené pasuje, biele, modré, červené tam nie je. Musím si tipnúť na nejakú napovedu. Hlasovanie ostatných. Dvojka. Ktorý obrazec zapadá do logické rady? Tak, prekrížiť, vyrovnať. Takto je to prekrížené a potom keď to vyrovnám, tak ako keby to splynulo do jedného. Otáča sa tá šikma. To vyzerá byť opačným smerom, takže
určené, že by toto F-ko vyskúšame. Dobre. Blízko ktorého mesta sa nachádza hora Blaník? Asi pri Prahe. Nie. Pri Vlašimi. Vlašim, hora Blaník. Najvyšší vrch Nízkych Tatier. Že by Ďumbier. Ale to bolo dôležité, stratené životy späť. Stovka je C-čko. Rieka Dnester, tvorečia hranice medzi Ukrajinou a... Moldavskom. Alebo Ruskom. Moldavskom. Dnester. Jeden dielik jackpotu, tri ťažké. Bismarckovo more. Tiché alebo indické. Dal by som asi tiché. Áno. Trojzviedný klubo vyhral Premier League v sezóne 11-12. Manchester City. Autorom knižnej verzie Zelená mina je King. Sídlo obrazárne Zwinger je v Drážďanoch. V ktorej krajine je najväčší podiel elektrickej energie? Môže byť Francúzsko. Prečinené skrižového motora vyzerá ako X-ko. Mesto až. Karlovarský. Ktorý z Spojených štátov sa v dobe kolonializmu nazýval Južná Rodézia? Botswana alebo Zimbabwe? Zimbabwe. Zimbabwe, Južná Rodézia. Tá značka aut nie je vyrábaná v Nemecku. Mazda. To režíroval film Trainspotting. Danny Boyle. Roztáčame rondo, go zastavujem. Neobecne napovedne na tie ďalšie úlohy. Upalenie Ivana Husa došlo v roku 1415 alebo 20. Dáme napovedu. More Laptevo vysadal Severnom Ladovom. Ladova sa naplní dvojka, trojka, štvorka. Ktorá si to látok trávi v žalúdku potravu? Kyselina chlorovodíková. Má povedie na dve úlohy. My sa konali 2020. Peking alebo Sydney. Sydney by som dal. Áno. A ešte tu máme neobmedzené nápovedy. Programy nainštalované do počítača nazývame software. Aké národnosti bol Claude Monet Francúz? Aká je rozloha ostrova Kréta? To netuším. 8336 km. Kto napísal novelu Starec a more, dal by som Hemingwaya. Už nemám nápovedy, neobmedzené. Táto rybička a táto sú iné. Táto s touto sú iné. Táto s touto sú iné. Táto s touto iné, táto s touto jeden pár,
to druhý pár. Táto s touto. Tretí pár, tri páry. Čože? Iba dva. Niečo som si nevšimol. Prvú zlatú medailu získali český hokejisti na olympijských hrách v Nagane. Jules Verne, 2 roky prázdnin. Roman Zámok, Franz Kafka. Ktoré srdce má rovnaké poradie farieb. Modré, biele, ružové, sivé, modré, biele, ružové, sivé, červené, čierne, štvorka. Lúzovka je koreň rastliny, alebo huba. Dáme koreň rastliny. Huba to bola? Huba. Lúzovka je huba. Ikaros mal krídla zlepené voskom. Hlavné mesto Moldavska Kišiňov. Tri životy. Správny čas, no toto netuším. Na konci. Ako to môžem brať? Aký je vzťah medzi tými časmi? Tu je rozdiel koľko? 23 minút do 21. 23 plus 14 je 37. Zaujímavé vlastne toto číslo. Ešte raz vlastne dostaneme 14. Keď som použil 56 znova, tak dostanem 52. 4 minúty tam. No, len čo mi to pomôže? Naučenie toho čísla v strede. Že by to pasovalo aj takto. 37 plus 37, nedostanem 52. 37. A to až o 2 hodiny. Tam sú rozdiel 2 hodiny aj koľko minút. 18, nie, 15. 4 hodina. 2 hodiny 15 treba pripočítať. 4 hodina. Čiže vlastne 135 minút. Súčet tých minút išlo 15, končiť niečo na 15. Nie. A túto za 14.56. No to štítanie platí len tak. Čo treba dať do stredu. Dvojka na konci vznikne iba cez túto 25-ku. Tak dám to tam. Malo tam byť 21 na 28. 21 na 28, prečo? Bolo by to v strede? 14. A vyšlo mi to, mal som použiť ten istý systém, tu je 14, pripočítam 14, 28. Ale prečo to pasuje iba takto. 21, 28. 14 plus 14, 28. Ako som vedieť,
že i s týmto smerom. No mohlo by, že to nás 28 je 56. 14 by som dostal. 47, 51, 51, 21, 51. No, neviem. Sochu svätého Václava kvôli Myslbek. Koľko priamok? 3, 4 až 4 priamky. Je tam 3, 6, 9 postav. Jak by som to dal? 1, 2, 3, 4. No, bol by každý sám. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Kosovo je na Balkáne. Komiksu štvorlistok nepatrí Emanuela. Chorobný strach z výšok. Akrofóbia. Čo bude na miesto otáznika? 2, 2, 2. Keď to bolo, že na druhú, a určite tak, na druhé 4, minus 2 je 2, 4 na druhé 16, minus 2 je 14, 8 na druhé 64, minus 4, 9 na druhé 81, minus 6, 75. Rip, odpočívaj v pokoji. Medzi svetadieli nepatrí Rusko, ktoré v hudobnej skupine nehral hudobník Tomáš Vartecký. To netuším. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady. Tak mal by byť bielý, nie čierny. Čierny. Čo robí tento krížik? Ide oproti hodinovým ručičiek, takže mal by v tomto rohu čierny a v tomto rohu. To sú až tri. Čo robí srdce? Srdce sa posúva oproti smeru. Počkaj, je tu. Oproti smeru a mení. Takže malo by byť v tomto rohu. Krížik v tom, srdce v tom. To sú dve a otočené takto, takže Ačko. Jurský park, Spielberg myslím. Režiroval. Ak to urobím, pokračujeme ďalej, tri ťažké. Koľko zvierat? Napoveda. 3 alebo 6. Dáme 6. Nie. Iba 3 zvieratá. Čo by som vedel vytvoriť? Nad tu neviem nič na le na k na neviem, by som mal jedno vytvoriť zviera 3 a som jedno by som mohol a mu ne netopier, no nestačí tam malo písmen, nuk, nul, nut, nuda, neviem. Takže skončil som.